Chceš podnikať, mať živnosť či viesť vlastnú firmu? Chceš sa vyznať v účtovníctve, legislatíve a vo všetkom, čo s fungovaním úspešnej firmy súvisí? Potom si na správnej adrese. Ponúkame reprezentatívne priestory s moderným vybavením a príjemnou tvorivou atmosférou. Momentálne sa nachádzame v učebni, kde sa vyučuje slovenský jazyk a literatúra a dejepis. Pri výučbe často využívame pomôcky, ktoré máme v tejto učebni k dispozícii. Sú to jednak knihy, ktoré sú umiestnené v regáloch. Využívame ich pri práci priamo s úryvkami. Takisto je možnosť, že žiaci si požičajú knihu domov a čítajú doma. Okrem kníh sú tu aj počítače, kde sa využíva vo veľkom práca s internetom a vyhľadávanie informácií priamo na hodinu. Takisto sa využíva aj televízna technika. Často využívame ukážky z filmov, ktoré korešpondujú s témou, ktorú preberáme priamo na literatúre. Nachádzame sa v jazykovej učebni, kde vyučujeme cudzie jazyky, jazyk anglický, jazyk nemecký. Pri výučbe cudzích jazykov používame napríklad interaktívnu tabulu, audiosystém alebo video a taktiež klasické študijné materiály, ako sú učebnice, slovníky alebo mapy krajín, ktorých jazyk sa študenti učia. V tejto učebni sa vyučuje administratíva a korešpondencia a predmet administratívne cvičenia. Na vyučovacích hodinách sa žiaci naučia 10-prstovú hmatovú metódu a takisto upravovať písomnosti na počítači, či už obchodné, zamestnanecké alebo rôzne iné dokumenty a doklady. Žiaci si môžu overiť svoje vedomosti účasťou na štátnych skúškach, písaní na počítači a úprave obchodných písomností. Práve sa nachádzame v učebni, kde sa vyučuje cvičná firma, účtovníctvo a ostatné odborné predmety. Ako môžete vidieť, táto učebňa je vybavená počítačmi, interaktívnou tabuľou, dataprojektorom a taktiež pripojením na internet. Vďaka tomu si naši študenti môžu vytvoriť svoju vlastnú cvičnú firmu a vyskúšať si v nej obeh aj pomocou účtovníckych programov. Lyžiarsky kurz organizujeme pre žiakov 2. ročníka. Požičiavame kompletnú modernú lyžiarskú výstroj. Výhodou je aj vlastný školský bufet. Žiaci majú možnosť získať vodický preukaz s tým, že teóriu absolvujú v našej škole v rámci dopravnej výchovy. Odborný výcvik a odbornú prax vykonávajú žiaci vo vlastných prevádzkach školy a vo firmách v Žiline a jej okolí. Naša škola prevádzkuje školské bufety v stredných školách v Žiline. Žiaci odboru Škola podnikania vykonávajú súvislú dvojtýždňovú prax v 3. a 4. ročníku.
V odbore aranžér využívame najmodernejšiu techniku. Na tejto škole sme sa naučili spracovávať cestá, vyrábame z nich čajové pečivo a rôzne zákusky, plníme ich a polievame čokoládou. Vieme spracovať rôzne hmoty, rozotierame z nich korpusy, ktoré neskôr dohotovujeme plnením krémov, poťahujeme ich polevami, modelujeme aj marcipánové ozdoby. Táto škola mi dala veľa skúseností a zručností, ktoré by som rada využila vo svojom budúcom podnikaní. Každoročne organizujeme celoslovenské kolo Olympiády Mladý účtovník, ktoré robí naša škola v spolupráci s firmou Cross. Naši žiaci úspešne absolvujú štátne skúšky z písania na počítači a korešpondencie. V rámci mimoškolských aktivít sa zapájame do medzinárodných projektov v rámci podprogramu Comenius. Žiaci tak majú možnosť cestovať do Nemecka, Rakúska, Česka a Poľska. Spoznávajú tak život študentov v zahraničí a zdokonalujú sa v cudzích jazykoch. V rámci programu Leonardo žiaci absolvovali prax vo firme Makro v Prahe. Zameranie školy na podnikanie a obchod doplňajú krúžkové aktivity študentov. Na školu, ktorej som absolventom, si spomínam veľmi rád, či už preto, že sme boli výborný kolektív, dobrá trieda, alebo preto, že sme mali dobrých pedagógov. Poznatky a vedomosti, ktoré som získal, najmä čo sa týka dejepisu, slovenského jazyka, ruštiny či nemčiny, doteraz využívam vo svojej praxi a touto cestou ďakujem pedagógom, ktorí nám odovzdali svoje skúsenosti a naučili nás, dali nám nejaké rady do života. Som Miro Jaroš a som absolventom tejto školy. Štúdium mi pomohlo v tom, že môžem robiť muziku, pretože hudba nie je iba o tom, čo počujete z rádia alebo vidíte na televíznej obrazovke. Je to aj o správnom marketingu a o obchode a vďaka tomu, že som študoval práve na tejto škole, si veľa vecí dokážem riešiť sám a to je obrovská výhoda. Tak ja vám prajem, aby sa vám dobre študovalo, aby ste si hlavne správne vybrali a počúvajte dobrú muziku. Nech sa vám darí.